Tak, banda, banda, no nazdarec, nazdarec a vítajte, vítajte pri ďalšej epizóde tu nášho Wukongu a banda, ja som sa teda vrátil sem, kde sme skončili naposledy s príbehom, tak tam utekala tá líšťa holka tam hore, no a banda, tu máme pred sebou, vyzerá to tak kráľa bula, kráľa býka, no otázka je, čo sa tam bude, v každom prípade... Jestli sa vám táto epizódka bude páčiť, nezabudnite prásknúť lajkátor, komentátor, veľmi to poteší, pomôže, motivuje do ďalšieho nahrávania. No a nezabudnite, že tento kanál naozaj funguje len a len na podporu jeho divákov, takže obrovské díky všetkým, ktorí podporujú tento kanál. No a my, poďme teda ďalej, ja som zvedavý, čo nás tu čaká, čo nás tu nevie. Tuto máme lávu, pravda, že sa po nej musím troška prebehnúť a... Mal by som mať teda všetky secrety v tejto kapitole hotové, aspoň teda dúfam. Father, I brought him here. It's the destined one. Brother is not around. You can hand it over to him now. Brother will surely give up on his plan once it's returned. And then we will be a family again. Huh? You mischievous monkey. You dare to push your luck, but always have a way out. Only you came back at the wrong time. Čože, prišiel som... Are you not thinking straight, father? I brought the destined one here to save you. I may be unwell, but I am not blind. You are not blind. Čože? How can you say that to me? I went through flames to find the destined one for you. For you, father, don't you see? I should have locked my eyes up too to save me from your pretense. Mal som si vyrvať oči, aby som sa zachránil pred pretvarovaním. Red boy. Celý čas vo seriál. You could have enjoyed a good show. But you simply lack the taste. Ty vogo. Killed you all. My guise was perfect. No one could see a single flaw in it. How did you find out then? Ako si na to, ako si to vedel? Namiesto teba ona nikdy nepotrebovala fejkovať si jej respekt voči mne. Pretvaroval sa, že ho rešpektuje. Interesting. That little fox. I will find out if it's true after I hunt her down. Zistím, či je to pravda, keď ju ulovím. I should burn you two together and mix your ashes to honor your friendship. Entertainment. To... Prdele! Ešte pokračuje, jo? Bum! Á, dostal ma! Dobre, krása, krása, krása! Ja som nezmenil ty vole tú podobu, že jo? Ja som nezmenil Violet Hale. To bola docela solidná rana. Self torment. Á, do prda. Au! Som rád, že som to... tejto podobe prečkal. Okej, ihla. Ihla ho zastavuje. Ihla ho stunlokuje, ty vole. Dobre. Silná rana.
A ihla je úplne skvelá, kam. Huh? Oh my bože, what the fuck? A shit. Ja ich nevidím, kde sú. OK, dobré. Fuck. Ty vogo. To si robíš prdel, ne? Že ma takto zničili. Hlavne keď už potom idú traja, tak sa hrozne nahovno uhýba. Ale dobre, to pôjde. To pôjde. Red Boy, jo? Fúha. Syn Bulkinga a Rakshasi. Jo, ten pôjde, ty vogo, ale ty vogo, toto bude zase jeden z tých tvrdých bossov, mám taký dojem. Že som mu nedal ani pol života dole a týpek mi docela naklepal. Dáme si boosty. Vyklepeme ho jak malého, však počkaj. Nemá šancu, týpek. Dobre, krása. My fire point is after blood. Brrr. Krása. Moja ihla ho zblokuje. Akurát dostal na prdel. Krásna rana, dobre. Paralýza. Je pekne docela dobrý, hej. A fuck, preč. Musím ísť dozadu, aby som videl, kedy prichádzajú. Dobre, pohoda. Pôjdu dvaja. Fuck. Pohoda. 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 Helies. Ide dole. S takýmto útokom som to nečakal. Typek je hustý. Ow. Ryb môj život. Au, shit, na takú vzdialenosť, jo. Pozerám, že toto je jeden z tých bossov, pri ktorom sa musíte držať blízko. Ten ma vyklepáva hrozne. Krásne som mu dal. Opatrne. Oh, wow. Ty vogo, bez šance, hej. Bez šance, ty vogo, ten mi úplne nakladá, ale že úplne strašne, hej. Ja proste neviem, kedy mu končí kombo, kedy na ňom môže zautočiť a tá šanca na útok je tam hrozne malá. Ale dobre, fuck it, teraz použijem úplne všetko, čo mám, hej. Teraz ho zničím. Na tretí pokus pôjde, kamaráde. Ten je hustý, nebudem klamať, že má hrozné poškodenie, to je ten problém. Aha, práve som pil Estusu, well, evidentne. Budem musieť bez jednej Estusy hrať. Nevadí, keď je niekto kokot jak ja, tak je niekto kokot jak ja, hej, čo už, nevadí, dá sa. To je od narodenia, boys. On sa dá poparana prerušiť totiž to. Ten jeho zasraný plameňomet.
thought you were better than this. Okay, cool. Ty vole, on má sundá z toho, jo? Dobre, krásne rozbitý. A je toto tu, dobre, pohoda. Musím sa sústrediť. To ma zasiahlo príliš skoro. To príde hrozne rýchlo toto. Wow, on mi to zase zrušil. OK. Ten má úplne ničí, hej, ten má úplne ničí. Tie jeho útoky v tej druhej fázi sú úplne švihnuté, hej. Kamaráde, ja mám taký pocit, že na tomto bossovi budeme ako ešte nejakú hodne dlhú dobu, ten ma úplne kundí. Bez šance, ako ja... Ja vôbec neviem, kedy tam mám útočiť, kamaráde, no mi hrozne mi naklepáva. OK, viete čo? Ja som úplne zabudol. Boys, totiž to je jednu vec. Ja už to predtým pozeral, ale ja som to zabudol na konci tejto epizódy, na začiatku tejto epizódy, ja mám úplne novú zbroj s novou armorou. Bulking Mask, Bulking Armor, Bulking Bracers a Bulking Greaves. Problém je, že mám materiály len na dve. Takže si vyrobíme helmu. O 37 viacej. A vyrobíme si toto tu. A teraz budem mať extrémnu defenzívu. Ja som na to úplne zabudol, tyhle, to som si mal dávať pred pokusmi. A ešte máme tuším aj nové zbrane, ktoré mi ale nebudú naberať život. Takže neviem, či si ich mám dávať, ale... Mám tu, myslím, ako úplne fungelnovú zbraň. Jo, táto tu a tu dole 105 a 10% critical, 15 hore poškodenia, ja to dám. Ja si to vyrobím, boys. Confirm. OK, a máme teraz väčšie poškodenie, máme väčší... Wow, a vyzerá fakt dobre, hej. Holy shit. To je hustá zbroj. OK, zdá mi sa, že teraz ho rozsekám jak malú kundu, pretože pôjde dole úplne easy peasy. Pokračujeme. Krásne dostal, heal. Horím. Ale to je v pohode. Thought yourself quite something, huh? Have fun with this! To je, počkaj, to je toto tu. Ale ja som myslel, že robí niečo iné. Á, dostal ma. Čo, on hneď pokračuje v útoku, jo. Dobre. Tu máš jednu. Zastavujem ho. Heal. Krásne dostal, pôjde do vzduchu. Ja myslím, že pôjde do vzduchu za chvíľku. Máš ešte jednu, teraz pôjde do vzduchu. Dáme. Dobre, krása. Pohoda. Pohoda. Fuck. Fuck.
pohoda. Zastavujeme. To je flag of many. A mi to zrušil. Preč, preč, preč. Fuck. Heal, heal, heal. Jeden, druhý. Teraz silná rada. Pokračuje, jo. Silná rana, dobré. Paralýza. Je po ňom, yes! Tá zbroj pomohla, kamaráde, jak svíň. Dobre dostal kres hubu zmrt. Chcípni, vole. Yes! Prekliatá opica, kamkoľvek ideš, tak zrujnuješ akúkoľvek rodinu. Necháva za sebou zrujnovanú rodinu. Môj sán je porazený, ale nie zničený. Čože? Bála sa niečo skoro znova povstane. To je relikvia, že jo? Since it came into my possession, I've kept it in my stomach, hidden from all. I am old now. Fears have grown in me. Fear of war. Fear. Fear of my son. That is why I dare not consume it, let alone give it back to him. Destined, deprived, it's all the same. A do prdele. Dúfam, že z toho zhebne. Nazdar! A do prdele, on z toho nezhebol, on upgradeoval. Jak král, jak show. A do prdele! No wonder not a single raindrop was fanned. It was your trick the whole time. My bad, old bull.
I was a bit delayed. You little rascal. I'll teach you a lesson on your parents' behalf. Počkaj, ideme proti nemu dva, jo? A mne to nabralo všetko, hej. Flag of many. A ideme na dvo. Plné poškodenie. Takže to je druhá fáza, pretože mne to... Wow. Tak je husté, oh! Áno, to ešte pokračuje, jo! Holy shit, ten magor! Ty vole! Maximálne poškodenie! Come on, come on, come on! Boom! Super, krásne dostal! Je na zemi! Krásne dostal! Oh, what the fuck? Ó, to má hrozné dile. Flaška. What the fuck? My purchase! Holy shit. Dobre, dostal späť. A fuck, rýchlo preč. Jo, to je na celé, to je na celé územie. To som posral. Jo, ale myslím, že prasák je preč. Ok, mám tu najhoršiu transformáciu zrovna na tohto kreténa. Zrovna na jedného z najťažších bossov. Je transformácia. Krása. What all day was there dwelling in my mother's womb? Krásne dostal. Flaška. Brrr. Nestihol som, nevedel som, kedy mám skákať. To je hnus velebnosti. Ale do prdele. Toto, jak som prežil, netuším. Zázrakom. Proste uskakujem úplne náhodne. Come on! Ide na zem. Flag of many. Holy shit. Yes! Holy fuck! Still holding on, despite it all. Tak to bolo hrozne oprdel. Than your family. Spit it out now, his relic! Ale, ale... Mamina došla, že by tretie kolo. My king, I'm sorry for my lateness. I turned to them, but none offered help. My lady, forget it. I implore you to show mercy and spare my son. He is the last,
of the Yaksha's bloodline in the West. With an origin most tragic and twisted. Now, he poses a threat no more. Should you grant him mercy, I, Rakshasi, and the Bull King shall retreat ourselves to secluded meditation. Along with our children, we will never leave the mountain again. He is our son. We will bear his punishment. If it pleases you, my plantain fan is also yours to take. Flames have paved my way. Through flames, I shan't stray. Vain was my flame, for revenge destined to stray. That light lies in our submission, kneeling and begging. Wow. Pozerá, že sa vypol sám, jo. Mám ďalšiu relikviu. Piata, prosím, pekne. Sú tam dve spojené prasátka, lul. You've atoned through deeds, Black Bear. Take this pair of eyes. You've served the righteous cause, Yellow Rat. These ears are yours. Oh. Your power has gathered anew, Yellowbrow. Keep this nose. You've endured hardships under iron. Go with the town. And the bull, it is the hardest to turn against a sworn brother. You can have his body. Ty vogo. Senile Emperor!
This one must be the chief of their troop. Brother, watch my back while I go play with him! Your reluctance is plain. Just like my own. They forced me to drink from the river of childbearing, to bear that boy in my womb. If not for that monkey, we could have lived our separate lives in peace. As if none of this had happened. You're cute. You knew who I was from the start. Why do you choose to be their lapdog? I never wanted to sever our ties. If kinship means anything to you, give me that relic and let me avenge my people. My king! Let the monkey have my fan! There will be no trouble! Your brother, I've disciplined. Your boy, I've given away. Your wife's fan. Today, I'll take it with me too! Find a master and serve the right. It's the only path left for the likes of us. Don't you understand, brother? Wukong! I took out the bull's concubine with a whack of my rake too! Turned out, she was a fox squire! OK, úprimne to som tak troška ako nepochopil vôbec, čo sa tam dialo. Wukong ako umrel niekedy predtým, alebo... Som úplne zmetený z tejto ukážky. Be your body hard as metal
Meeting death in scores is inevitable. Jako bola hrozne cool, ale som si úplne zmetený. Why did you endure the fish and those carts just as poorly? You rush like wind with a clouded mind. It's your desires that shape what you see. Had your mind been less unsettled, would you still have fallen for that child's play? Haste oft blinds while patience illumines. Next time, can you still fulfill as Wukong without Baju? Takže ako hej, jestli mi to v komentároch niekto vysvetlí, tak budem hodne rád, pretože vôbec nedržím, čo tam išlo. Pretože... Ale ten Big mal víziu, alebo... Ja vôbec netuším, ja fakt ako vôbec netuším, čo tam o čo išlo. Ale bolo to cool, o tom žiadna, bolo to cool, ale... Nemám jednu šajnu, čo sa tam dialo v tej ukážke, alebo... Čo sa dialo aj v pohode, ale... OK. Tak, v každom prípade budeme pokračovať. Máme teda ďalšiu kapitolu za sebou. Bolo hrozne zvláštne, tam ako... Ja neviem, hej. V jednu chvíľu sa blátili s Celestial Courtom, v druhú chvíľu bol Wukong na strane Celestial Courtu proti Beakovi. Hej? Netuším, čo sa tam dial. Hrozne cool, ako... Fajnovo to bolo spravené, aj tie bitky, aj všetko, ako, ale nemám jednu šajnu, čo sa tam dialo. Takže tak, dámy a páni, kapitola 5 za nami. Ten súboj na konci bol teda hustý, ako fakt hustý. Tam som párkrát teda chcípol. A úprimne, není som vôbec spokojný s tým, jak som ho dal. Ale dal som ho. Možno, že keď v budúcnosti budem hrať túto hru ako znova, tak to budem hrať čo bez flašiek, alebo až s tým budem spokojný, ale... Teraz ten prvý prechod prechádzam prakticky ako, aby som to zabil. A hej, zabil som to. Ja, máme nejaký hrozne dlhý loading, ako... Ja si znamená, ja sa pozriem na videá. Ja sa budem musieť pozrieť na videá, na nejaký lore. Že predpokladám, že lore o tejto hre už je, čo sa týka tých ukážiek a tak. Takže ja si to poriadne popozerám, no pretože toto ma hodne zaujíma, o čo tam išlo. Ako ja som nikdy nečítal Journey to the West. Máme nejaký hrozne dlhý loading. Ale rozhodne si chcem... prečítať Journey to the West. Rozhodne, ako teraz by som si to prečítal, ale mám chuť si tú knihu prečítať. Tak neviem, či je to ako niečo z tej knihy, že by som to pochopil lepšie, keby som čítal tú knihu. Kapitola 6. We're getting home, son. Not getting all worked up. That old monkey is going to be at the mountaintop no matter what. We don't have to rush. We've gathered the five relics just as he said. All we need now is the sixth one he has. Máme 5 relikví, potrebujeme 6, ktorú má on, tá opica na hore. Curse these wretches. Kamo, táto zbroja ale vyzerá brutálne. I knew there was something that old fool hadn't told us. Otherwise, no one up above would bother to ruin this place yet again. Yeah, they're coming for you, no doubt. Čože? I can't bear it. I simply can't. Prichádzajú si pre mňa, kto si prichádza pre mňa do prdele? Ne, on už to nemôže vydržať, proste nemôže. Tá stará opica nám niečo zatajila prej? Oh, Celestial Courts ide pre nás. A počkaj, to si budem si Celestial Courtu, pretože to sú nejakí slabkovci, hej. Jo, Celestial Corda nás posiela svojich vole ľudí. Dneska sú to ľudia, nejak to divne seká, tyvoľko, takže možno, že budeme musieť reštartovať hru. Nejak to trhá. Holy moly! Ide ich docela dosť, že ne? Oh! Počkaj, ten jeho shit. Ale do prdela, niečo robí.
Poď, kamaráde. Dobre, dostal do šítu. Budem musieť transformáciu zmeniť. Tento je nejaký hustejší, ale to je v pohode. Už sme za ním a je po ňom. Hele. Wow. Takže celestiálny kor ma asi chce zastaviť, pretože som blízko tomu, aby som znovu zrodil Wukonga, že jo? Takže predpokladám, že to len tak nechcú dovoliť, aby som to spravil. Čož je docela jasné. Mali si docela záležať na to, aby ho rozsekali. Tak, týpek dole, hell yes. Další typci dole. Mistr Lučišník pojede dole. A oni sú hrozne slabkovci, je za nich hrozne málo ako tí, že? Pointu, oni hrozne rýchlo padajú. Za nich veľmi, veľmi málo pointov. Počkaj, tak ja si dám nejakú ďalšiu transformáciu, dámy a páni. Do paprčky. Tak, krav armor, nejaký nový máme, jo? Démonický. Bulking, a to má, má to väčšiu defenzívu, ale... sweeping with churning will deal others. Ok, ja si to asi dám, pretože to má vyššiu defku, že jo? Si to pravdepodobne bude sedieť k tomu setu, ale nevadí. Tomu bullsetu to nebude fungovať, dobre, dáme. Self advanced spell a toto musím dať preč, pretože to je strašný shit ten Violet Hail. A máme tu ešte dve, Dark Thunder, to je... Taekwon! A Golden Lightning. Jo, to je ten Long, toho Longa vyskúšame. To je ten Long, dobre, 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 rest. Takže celestiálny kort ide po mne, jo, holy moly. Ja sú už fakt ako docela drsný týpci, hej. Arena! Tak, čo to bude? Dúfam, že je nejaký hustý boss, jak ten na konci 5. kapitoly. Bad luck. It's a dead end. Oh, shoot. To je tento týpec! I let you be. And now you have the gall to show up! If you come at me now, this day will be your last! Myslím, že ten nedávam mrdohľad na teba, Bajle, kámo. Supreme Inspector. Jo, je to on. OK, toto bude hard. A ten je rýchly, hej, ale. Tu, on má bleskové normálne tie, jo. OK. Follow. Ty píču, ten je dobrý, hej. OK. Týpek ide bomby, ale. Holy moly, ale tento typek niečo vydrží, veru. Tento long niečo vydrží, kámo. Oh, dobré. Flag of many. Inšpektora nebudeme podceňovať. Máme si flášky. Oh boy. Ja som to vedel, že s tým mečom niečo spraví. Wow, mi jebol ty vole z jeho rukou, jo. Oh boy, ten mi dáva, hej, ten mi naklada. On ma vyhodil z tej formy, hej. On ma normálne s tým útokom vyhodil z jeho formy.
bajle, preč! Kámo, zastaví sa ten týpek vôbec? Ihla. Nie, toho som musel vypadnúť. Ty vole, on mi preruší každý jeden útok, on instantne útočí. Ja vôbec neviem, kedy na ňo mám proste protiútočiť, hej. Som mŕtvy. Vole, neviem si dať ani flašku, hej. Ja si doslova nemôžem dať ani flašku, ty vole, ten neustále útočí. Vôbec neviem, keď mám protiútočiť, ty vole, typek je hrozne hustý. Dobre. Holy moly. Ten má koľko útokov? Au. Flag of many. Stihol som ho, nestihol. Pravda, že mi ho prerušil. Čole, koľko tu má kolesiek? What the fuck? To si robíš prdel, hej. What? Ešte zmenšil arénu, jo. O moje bože! To je strašné toto. Ešte máme skúsi, jo? Au! Estusa. Ty vogo, to je čurák! Kedy mám vôbec protiútočiť, však on nekončí s jeho útokmi? Au. Dobre, padne na zem. Pravdepodobne nie. On môže ísť za tie steny, ale ja nie. Ok, ešte po mne hodí aj. Cool. Máme spomalenie. Či mi to dovolí vôbec použiť. Transformácia. OK. Takže, že tá transformácia to hrozne veľa vydrží. Ona nedala táto veľké poškodenie, ale vydrží to hrozne moc. Ty vodo, to je strašné. Come on! Za chvíľu ma zruší. OK, zrušil ma, ale to je v pohode. Ty zmrt. To mi nepomôže proti tomu. Potrebujem spomalenie. Nie, dobre. Au. Brrrr, asi mŕtvy! Yes! Kamaráde, tak tento súboj bol strašný, hej.
strašne cool, chcem povedať. Úprimne ma bavil viacej než ten finálny súboj 5. kapitoly. Wow! On mi zlomil ruku, ty vole, on mu normálne zlomil ruku a zabil ho instantne. Čo to? Fortune's gift it is. It's Wukong's somersault cloud. Wukongo cloud. I was wringing my brain how to fetch you, but this savvy one's already on it. It must have been hidden here amongst the mist until it sensed the relics on you. Thanks to them, it recalled its master and saved your skin. Zachránil prdel môj obláčik. Now, if it answers to your call, why not make good use of it? Your mortal body is too heavy for me in my wind form. Tak, papa. All these henchmen of the court, what draws them to this mountain? Let's find out! Holy moly, ja neviem, že sa stalo, ale teraz ako okoledejšie, ako tento súboj a ten ďalší, no jestli má takéto súboje očakávať ďalej, tak to bude masaker. Nejaký spell som dostal, Somersault, ale... Summon Somersault Cloud. OK. Wait. Počkaj. Ja môžem lietať? Toggle free view. A dáš? Holy shit. Dismount. What? To je cool. Dámy a páni, my budeme pokračovať v ďalšej epizóde, ale počkaj, aby som mal nájsť do prdele nejakú ako šrajnu, že jo? Ktorú úprimne netuším, kde tu nájdem. Ale nejak budeme pokračovať v ďalšej epizóde, dámy a páni, ten súboj bol cool as fuck. Počkaj, toto všetko môžem prehľadávať. Vidíme sa v ďalšej epizóde. Majte sa krásne, príjemný zvyšok dňa želám. Čau, čau.